Vitaj pri videonávode ku hre Similo. Similo je kooperatívna hádacia kartová hra, v ktorej hráči spolupracujú, aby našli tajnú kartu prostredníctvom pomôcok. Hra je určená pre 2 a viac hráčov vo veku od 7 rokov. Jedna partia ti zaberie približne 10 minút. Cieľ hry je naozaj jednoduchý. V hre je našepkávač, ktorý dáva pomôcky hádačom, ktorí sa snažia spoločne nájsť tajnú postavu na karte. Pozrime sa teda na to, ako si pripraviť hru. Vyberte jedného hráča, ktorý bude našepkávačom. Ostatní budú hľadačmi. Našepkávač zamieša karty a položí ich lícom dole na stôl. Z tohto balíčka si zoberie 12 kariet a na jednu z nich sa pozrie tak, aby ju nikto nevidel. Táto karta sa stáva tajnou kartou. Potom, čo túto tajnú kartu zamieša medzi zvyšných 11, ktoré má v ruke, vyloží všetkých 12 kariet lícom nahor do mriežky 4x3. Z balíčka si zoberie 5 kariet do ruky, ktoré budú jeho počiatočné pomôcky. Našepkávač teraz zahrá jednu kartu z ruky, ktorá by mala slúžiť hádačom ako pomôcka pre nájdenie tajnej karty. Ak hráč zahrá kartu zvislo, naznačuje, že postava na karte je podobná tej, ktorú majú hádači ponechať v hre. Prvou nápovedou sa napríklad našepkávač snažil naznačiť, že jeho zvieratko má 4 nohy. Ak by ju ale zahral vodorovne, naznačuje, že postavu podobnú tej, ktorá je na karte, je potrebné odstrániť. Napríklad by mohol zahrať sovu a snažiť sa tým naznačiť, že jeho tajná karta nie je vták. Našepkávač nesmie hovoriť či gestikulovať. Po zahraní pomôcky potiahne jednu kartu z balíčka tak, aby mal na ruke vždy 5 kariet. Hádači sa teraz dohodnú, ktorú kartu z 12 kariet odstránia. Na základe nápovede sa zhodli na tom, že odstránia sliepku, pretože má len 2 nohy. Tento postup s nápovedou a odstránením kariet sa opakuje, avšak v druhom kole musia hádači odstrániť 2 karty, v treťom 3, vo štvrtom 4 a v piatom 1. Ak by v priebehu hry hádači odstranili tajnú kartu, prehrávajú. Ak na konci hry ostane na stole ležať iba tajná karta, hráči zvíťazili. Kartových hier Similo je celá rada a všetkých nájdeš na našom e-shope. Samozrejme môžeš hru aj obzvláštniť kombináciou balíčkov. V tomto prípade bude 12 vyložených kariet z jedného balíčka a nápovedí zase z toho druhého. V krátkosti sme si prešli všetky pravidlá hry Similo. A nám neostáva už nič iné, ako len dúfať, že ťa táto hra zaujala a že budeme mať niekedy príležitosť si ju spoločne zahrať.